Viete, čo je základom každej marketingovej stratégie v súčasnosti? Zákazník, respektíve spotrebiteľ a jeho spotrebiteľské správanie. Nachádzame sa v nákupnom centre, kde sú na jednej strane obchodníci, ktorí chcú predať, a na druhej strane zákazníci, ktorí sem prišli s cieľom nakúpiť. To, či títo zákazníci naozaj nakúpia, závisí najmä od toho, ako títo obchodníci správne pochopili potreby, očakávania a preferencie svojich zákazníkov. Podľa teórie sa marketing a marketingový mix člení na 4 časti. Je to produkt, cena, predajné miesto a propagácia. Čo sa ale stalo v posledných rokoch? Ponuka produktov výrazne prevyšuje dopyt. Ceny vytvorili neustálu špirálu zliav a akcií. Obchodníci na nás asertívne tlačia a reklama nás naháňa na každom kroku. A čo na to spotrebiteľ? Uteká a začína si vyberať. Buď podľa najlacnejšej ceny, alebo podľa kvality, dôvery a odporúčaní. S príchodom nových technológií, najmä internetu a smartfónov, sa mení aj náš zákazník. Stáva sa náročnejším, začína si hľadať informácie, jeho spotrebiteľské správanie sa prispôsobuje aktuálnym potrebám, zmenám a trendom. Budúcnosť marketingu je preto v hĺbšom poznaní spotrebiteľa, segmentácii a dôraze na cieľovú skupinu, ale najmä o obsahu, informáciách o budovaní dôvery a lojality. Ak chcete vedieť viac, ako správne nastaviť tú svoju marketingovú stratégiu, ako osloviť svojho klienta, zákazníka, ako s ním čo najlepšie komunikovať, ste na správnom mieste. Vítajte na stránke Marketing Academy. Vložte prosím vpravo vedľa videa svoje meno a e-mailovú adresu a môžete si pozrieť zaujímavé videá a informácie, ktoré sme pre vás pripravili.